Good morning, boys and girls. How are you today? How are you? Today I have headache. Hlava ma strašne boli, tak dneska nerečnite, dobre? Kata, what's happened to you? Čo je s tebou? Pozri to, čo je, voláka si veľmi opuchnutá. In English I don't understand. She broke up with boyfriend. A čo, príde druhý. Aha, prišiel mi mail od Vokeby. Pre Boha, oh my god, ja som zabudla to objednať a že prečo ste takí vymletí, že vôbec vám nedú tie slovíčka. A teraz môže škola vyhrať, keď sa prihlási 10 000 eur, pozrite. Teachers can win letnú dovolenku, pozrite, notebook nový, lebo tento malý už mňa nebaví. A ďalšie ceny, čo to nejde? Ďalšie ceny, žiaci môžu vyhrať napríklad iPhony nové. Aha, veď tam je novinka. Žiadny native speaker John from London, ale budete mať AI konverzáciu. Môžete si kecať proste v cudzom jazyku. Žiaci sa budete rozprávať v reálnom čase. Oh my god. Going to order this. Objednám to, lebo španielskú dedinu máte. Spanish Village. Budete mať možno sa učiť slovíčka a vyhrávať ceny, veď to je super. Ja musím ísť rýchlo do kabinetu, im to všetkým povedať. Janka, otvorte si, všetci si môžete otvoriť Vokeby.app, tá application a tam to všetko vidíte, pozrite si to, ja to idem povedať všetko. Janka, poď, kto bude vrieskať, píš na papier, on the paper, OK? Tu poď, čakajte, čakaj.